moje meno je Due Dominik a dneska som sa rozhodol natočiť špeciálne video. Aktuálne za pár dní máme nový update a vlastne musíme počkať na tento, lebo tu je napísané, že event, ktorý skončí za jeden deň približne, tak vlastne si všetci na to musíme počkať. Trailery vyšli už možno tak pred týždňom a dneska chcem vlastne natočiť toto video, kde si vlastne porovnáme staré menu, toto celé čo vidíte, a potom natočím ešte v tomto jednom videu, že ako vyzerá to nové. Takže toto video vznikne až potom, keď bude mať vlastne ten update, lebo tento update je 0.47.1, takže ideme si vlastne tak porovnať, že čo vlastne ako teraz vyzerá a potom ako bude vlastne vyzerať až potom ten nový update čo bude. Takže ako teraz vidíme, prvé máme tu moje meno, máme tu nejaké ranky, potom nejaký Commander Pass, potom tento event, ktorý vlastne za chvíľku skončí. Keď dáte play, tak máte tu všetky tieto game mody, čo ako každý pozná. Potom máte tu player akože, ešte raz, kde vlastne vidíte generálne statiky, históriu, potom nejaké rankedy, čo tu máte. To vlastne zase takto ostáva, potom inventár, ten som zvedavý ako sa zmení, potom aj ten shop, určite to prerobia, potom čo tu je marketplace, rarity to nič, aj tento filter, vlastne všetko by sa tu malo akože úplne zmeniť, aj tieto klany čo sú tu, informácie, find clan, request, potom aj friends čo tu máte, requesty, bloky, všetko čo tu mám. A čo ešte by som tu mal mať? Ešte nastavenia podľa mňa sa zmenia. Som zvedavý, že čo tam vlastne pridajú, čo odstránia. Potom je čo tu máme ešte autorizáciu, privacy, video, kontroly, ako nejaký zvuk, podľa mňa kontrol, gyroskop, ktorý neviem prečo nejde, ale tak niektorých hrách, akože keď hrám inú hru, tak to mi zase ide, ale tuto aj nie. To nevadí. To som to zase spravil. A nevadí. Ja som to celé pokazil. No ježišmarja, to sa tam musí spraviť, ale nevadí. Customization, no čakaj, čo to je? Nie. Ale dobre. Takže som to neuložil. Takže sa mi to nechalo ako takéto pôvodné. A to bude asi všetko. Takže ja si počkám možno pár dní, keď vznikne update, tak potom toto video dotočím ešte, takže sa vidíme v update 0.38.0. Takže máme tu update 0.48.0, 11. sezóna, takže ideme porovnať si nové menu. Takže nebudeme to moc okecávať, ideme na to. No, nevadí. Takže tuto máme napríklad Panačika, Play, nejaké hry som už odohral, Riot, potom nejaký Alice Outside, to sú nejaké nové mody podľa mňa. Toto tiež bolo ako. Tuto nám pridali agenta, veľmi zaujímavé. Potom máme ako shop, banka, zdražili, tí goldy, to je akože hrozné. Potom máme tu marketplace. Toto je klan, ktorý ako je dosť zlý, nepáči sa mi to a dokonca nám odstranili CBčka, lebo nám robia rework, manage, find, request. Nastavenia sa vlastne moc nezmenili a správy, no systém to je také no. To je asi tak všetko, no ešte vám možno ukážem ešte Battle Pass, Gold Pass, no aby som sa to milím. Nevadí, misie, dobre, to už nie je čo vlastne ukazovať, to je všetko a možno natočím v ďalšom dieli, možno Evolution, uvidíme. Takže to je na všetko, takže čaute.